Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Takto sa začína kniha Genesis, najznámejší text starozákonnej Biblie. No len niekoľko vied za týmto úvodom sa nachádza opasok mystiky, ktorému nik po 1000 ročia neprišiel na klb. A vysadil Hospodin Boh záhradu v Edene na východe a v nej postavil človeka, ktorého utvoril. Ale kde presne sa táto záhrada nachádzala a existovala vôbec na tejto zemi, alebo je to len krásna duchovná metafora? Biblické písma spomínajú, že v tejto rajskej záhrade rástol strom poznania, strom života a prúdili tadiaľ 4 rieky: Tigris, Eufrat, Píšon a Gichon. 2 z nich dodnes poznáme, ale zvyšné 2 sú ako tiene minulosti, ktoré sa strácajú v piesku času. Možno ide o najväčšiu kartografickú záhadu všetkých čias. Historici, kartografi a archeológovia sa po staročia pokúšali lokalizovať miesto, ktoré Biblia opisuje ako Eden, a všetko sa to točí okolo 4 slávnych riek. Tigris a Eufrat poznáme, tieto rieky dodnes tečú Irakom. No kde je Píšon, kde je Gichon? Podľa niektorých biblických učencov by mohol byť Píšon vyschnutá rieka v oblasti súčasnej Saudskej Arábie, známa ako Wadi al-Batin. A Gichon? Zdá sa, že v niektorých textoch sa toto meno spája s Nílom a tak by Eden mohol byť omnoho južnejšie, možno niekde v Núbii alebo Etiópii. Ale ako môžu 4 rieky, ktoré dnes patria do rôznych geografických oblastí, vytekať z jedného miesta? Jedna z hypotéz hovorí o tom, že sa zemský relief po potope zmenil a že Eden mohol ležať na mieste, ktoré dnes nepoznáme, alebo je pod hladinou mora. Znie to ako moderný mýtus, ale archeologické výskumy prinášajú záhadné fakty. Niektorí geológovia upozornili, že pred tisíckami rokov bola hladina mora nižšia a oblasti, ktoré sú dnes pod Perským zálivom, boli úrodné a obývané. Pomocou satelitných snímok NASA sa podarilo odhaliť vyschnuté riečne korytá, ktoré smerujú k zálivu, čo naznačuje existenciu dávneho civilizačného centra. Mohla záhrada Eden ležať práve tu, v ústi 4 riek na dne starovekého údolia, a áno, dnes by bola pochovaná pod 1000 ročiami vody. A možno to nie je náhoda, možno to miesto nemá byť nájdené, možno je Eden miestom, ktoré je pre nás navždy stratené. Alebo je Eden niekde úplne inde? Podľa jednej z najstarších židovských tradícií sa Eden nachádza v Arménskej Vysočine, na mieste, kde sa snúbi pradávna kultúra s prameňmi svetových riek. Iné teórie ho situujú pod Himaláje, kde sa stretáva duchovná mytológia Indie a Tibetu so starobilými príbehmi. A niektorí kresťanskí mystici tvrdili, že Eden bol v Etiópii, v krajine plnej hôr, riek a mýtov. Tieto hypotézy nevylučujú symboliku, práve naopak, čím viac alternatív, tým viac tajomstva. A možno boli raje na zemi viaceré. Tak ako sú v každom národe príbehy o stratenom zlatom veku, aj Eden môže byť kolektívnou stratou raja. Spomienkou na éru, keď človek ešte nežil v oddelení od sveta, seba a božského. Napokon, možno sa na Eden pozeráme nesprávne. Čo ak sa nikdy nemal nachádzať na mape, ale v našom vnútri? Čo ak je Eden len mýtus o ľudskej nevinnosti pred pádom, spomienkou na jednotu s prírodou, samým sebou, s Bohom, alebo je to naozaj stratené miesto, ktoré raz, vďaka technológiám alebo náhode, znovu objavíme? A čo si myslíš ty? Kde podľa teba ležal biblický raj? Bol to skutočný kúsok pozemskej krajiny alebo duševný mýtus, zakódovaný hlboko v podvedomí ľudstva?